Ahojte, volám sa Kristína, mám 28 rokov a rozhodla som sa zapojiť do tohto projektu SweetShakerom, aby som zmenila svoj život. Mojou hlavnou motiváciou je byť zdravá, byť fit a hlavne pokračovať vo svojom hobby, ktorým je cvičenie. Vďaka pravidelnému cvičeniu SweetShakerom vidím pozitívnu zmenu nielen v zrkadle, ale aj vo svojej mysli. Okrem toho, že som počas premeny schudla 5 kg, cítim sa o mnoho vyrovnanejšie a cítim, že mám väčšiu kontrolu nad svojimi emóciami. Mám viac energie a častejšie dobrú náladu. Som spokojná so svojím telom. Pred premenou som nepremýšľala moc nad tým, čo jem, ale dnes počúvam potreby svojho tela. Cítim sa plná energie, sebavedomia a každý raz, keď idem okolo zrkadla, sa doň pozriem.